Slovensko konečne neprehralo. To čo je, mne horí mobil? Toto je recap z 3. dňa majstrovstiev sveta vo florbale. A dúfam, že ste už všetci na Discorde, lebo tam hráme o super ceny. Austrália, Kanada. No, to by som zhrnul tak v krátkosti. Góly Austrálie. Gartner. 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 A Gartner. A ideme na zápas Norsko-Nemecko. Po včerajšku si Nemci napravili chuť a zvíťazili nad Norskom 8-3. The sorts of shots you ought to be trying against him, and they've both teams had some great. Oh, that was wonderful. A little hard to bring up. A z toho až 4 góly dal Jakub Heinz. Ale 2 boli do prázdnej, takže to sa neráta. Versus potentially a team. Česko-Švajčiarsko. Tu poviem len jedno. Marek Beneš. Slovensko. Lotyšsko. My sme Čo to je furt?